Po dohode s provinciálom Rehoľom Boska na Slovensku, s pátrom Karlovom Maníkom a jeho predchodcom, prichádzajú na toto sídlisko traja Salesiani. Najprv don Peter Pešení, potom Peter Žatkuliak a Maroš Ondriáš. Misijné nadšenie čerpali
práve zo 150. jubilea založenia Salesianskej kongregácie. 6. svetový kongres, ktorý sa konal vo Freisingu v roku 2008. Margita Don Bosco zvažoval, ona to tak zastrešuje pokojne, tak ďaká, a potom je tu druhá sestra, ktorá nastúpila, sestra Lívia, takže tieto naše sestry. My sa tešíme, že tak spolupráca pekne funguje v tomto sídlisku, a potom ešte chcem poďakovať, poviem to tiež tak rodine, dobrovoľníčkam, Katke a Zuzke. Slov, aby som pripomenul niektorých ľudí, ktorí toto dielo v začiatku tu stáli. A toto dielo nie je možné robiť, aby to robil jeden človek, je vždy potrebné tým, ktorý to musí robiť, nejaké zázemie, takže hlavne na tých ľudí. Otec biskup hovoril, že som prijal pozvanie, ale nebol by som ho prijal sám, pretože na takéto sídlisko sa človek aj sám bojí ísť, to viete, je netreba skrývať. Takže chcem sa poďakovať Emanuelovi Čurikovi, ktorý vlastne spolu so mnou keby sa nemluvil so mnou, nebol by som tu sám išiel, takže naozaj patrí mu vďaka. Ďakujem aj otcovi arcibiskupovi, ale aj emeritému otcovi arcibiskupovi Aložovi Tkáčovi, ktorý nás v začiatku podporoval a platil napríklad za nás byt a pomáhal nám, kde bolo treba, takže chcem aj im poďakovať.
Oh ragazzi, andai lungo le strade, ho incontrato zingari felici. O zingari, da dove venite? Con le vostre tende i bambini affamati. Oh, zingari, oh ragazzi, anch'io avevo una grande famiglia. I nazisti me l'hanno uccisa, furono fatti a pezzi rom e le donne. Per finire, a nakoniec farò un brano mio. prezentuje jednu pieseň svoju. Čardas. Čardáš. Giustizia, oh